Tu je Otomária 0 Emil Tomáš OM0 ET, meno je Paľo a ponúkam na predaj radiostanicu Albrecht AE2990 AFS. Je to trojpásmová radiostanica v modoch AM, FM, USB a LSB s maximálnym výkonom 4 W, s tým, že v prípade AM a FM sa dá výkon regulovať. Momentálne tu je USB. Týmto tlačidlom mode sa prepínajú módy LSB, FM, AM a znova USB. Ladiaci krok je štandardne po 10 kHz hore a dole, čiže po 10 kHz. Krokovanie si samozrejme vieme zmeniť pomocou klávesy Step. Rozblíkajú sa nám dve posledné číslice a následne ešte raz. Následne doladíme ladiaci krok po 500 Hz. V rámci 10 kHz vieme ladiť po 500 Hz. No a pokračujeme ďalej. 250, 240, 230 a tak ďalej. To znamená, že vieme si nastaviť 5 kHz odskok a 10 kHz odskok a prípadne v rámci 10 kHz vieme ladiť aj po 1 kHz alebo po 500 Hz. Ako teraz. 500 Hz, 1 kHz, 1,5, 2 kHz, 3 a vieme to ladiť v rozsahu 10 kHz. Pokiaľ dosiahneme 10, znova sa vráti na 0. Musíme počkať, ďalších 10 posunúť a znova cez klávesu Step si to mini pásmo preladiť. Takže tak to funguje. Radiostanica sa svojou citlivosťou v pohode vyrovná akýmkoľvek bežným SSB zariadeniam. Mám spravené spojenia v rámci Európy so 4 W a na takúto mini anténu. Napríklad takýto magnetický loop. W sa to dá. Momentálne dnes nie sú podmienky, takže na pásme moc počuť není. No, dostaneme sa ďalším funkciám, ako sú Squelch, Microphone Gain a RF Gain. Veľmi potrebné funkcie a táto stanica ich má. Pomocou tohto tlačidla sa k nim vieme dostať. To dám bližšie. Stlačíme tlačidlo, svieti nám tu Squelch. Ak ho stlačíme ešte raz, rozsvieti sa nám Microphone Gain. A ak ho stlačíme ešte raz, tak sa nám rozsvieti RF Gain. Ovládať to vieme následne tak, že tlačidlom Up and Down tie hodnoty meníme. Čiže ak stlačíme raz, je tu Squelch a posúvame postupne hodnotu vyššie, respektíve nižšie. Až Squelch vypneme. Ďalšia funkcia je Microphone Gain. Takisto regulujeme Microphone Gain.
a potom ešte RF gain. Ten je momentálne na maximum. V prípade veľmi dobrých podmienok a silného rušenia vieme využiť aj ten RF gain. No pozerám, že už to je minimum, menej to nejde. Takže tak. Hlasitosť je dostatočná, čo sa týka príjmu. S tým problém není. Nastavujeme si to týmto gombíkom. Takisto sa týmto gombíkom aj vypína. Potom tu máme clarifier alebo read, ktorým si vieme frekvenciu jemne doladiť. Nejak takto. Pod gumeným krytom sa nachádza konektor na mikrofón a na speaker, respektíve reproduktor. Prípadne originál headset. Ten sa dá kúpiť podľa mňa bežne na eBay. Mikrofón sa nachádza tu na. Vzadu je klip. Je kovový, takže nehrozí, že sa zlomí. Šnúrka na ruku, veľmi praktická vec, pokiaľ ste vonku v prírode. Anténa je originálna, asi 20 cm dlhá, tzv. Gumkáč, je na bajonet, takže montáž, demontáž veľmi jednoduchá. V prípade použitia externej antény není problém, ako ja mám tu na externú anténu, čiže existuje redukcia z PL na BNC. A vieme využiť aj toto. Tak už tu počujeme aj nejaké blesky, takže je evidentné, že príjem funguje ako má. No, stanica je používaná samozrejme, takže má už aj nejaké kozmetické chybičky. Možno je vidieť, že niektoré popisy nie sú 100%, chýba z nich, pretože neviem, ten povrchový lak je mierne ošuchaný na niektorých miestach. Ale v takomto stave prišlo. Ja som tú rádiostanicu používal veľmi málo. Stojí na stole. Ale čo sa týka funkčnosti, celkového vzhľadu dizajnu, je to bez problémov zariadenie. Tu na boku sa ešte nachádza takáto fólia čierna, ktorú som už dorábal ja, pretože pôvodný majiteľ do rádiostanice namontoval dva prepínače, ktorými sa prepínali pásma, respektíve rozsahy, a neviem kvôli čomu to bolo dobré. Ja som tú stanicu spätne vrátil do pôvodného stavu, prepínače som odstránil a rádiostanicu som trvale
rozšíril na maximálny možný rozsah. Takže tak, batérie vo vnútri sú použité kvalitné japonské Enoloopy s kapacitou 1900 mAh. Je ich tu dokopy 9 a baterky sú viac menej skoro nové, takže s týmto problém určite nebude. Takže tak, má to podsvietenie na modrú farbu. Dá sa to zamknúť. Tu máme kľúčik. Je to zamknuté, nedá sa ladiť. Pomocou funkcie a lock to vieme odblokovať. Pomocou funkcie sa dá použiť ešte aj repeater funkcia. Veľmi dobrá vec, hlavne na 10 metroch. Prípadne memory scanner alebo práca s pamäťami. Takže toľko. Ďakujem za váš čas, za sledovanie a dúfam, že sa budeme niekedy počuť na pásmach. Tu je Oto Mária 0 a Emil Tomáš. Majte sa pekne, ahoj.